V Leviciach boli dva parky, ale neboli to verejné parky, boli to súkromné a preto magistrát mesta aj spolu s okrašľovacou komisiou okolo roku 1850 prišli s takým návrhom urobiť výsadbu a promenádu smerom na kopec Kalvária, ktorý v podstate celá táto časť sa nazývala aj na starých mapách, sa nazývala ako Kalváriou. Tento priestor zbytočne bol zanedbaný, pretože ho vieme využiť opäť k tomu, aby cez promenádu mohli ľudia prechádzať takisto ako pred 100 rokmi alebo pred 80 rokmi, takisto smerom na Kalváriu, aby nemuseli chodiť po tejto asfaltovej ceste, po ktorej jazdia autá, ale rovno môžu prechádzať cez les až smerom na Kalváriu. Čiže chceme vrátiť históriu naspäť a preto sme aj nazvali celý tento projekt, že historická promenáda. Táto historická promenáda sa už samozrejme nedá uviesť do pôvodnej podoby, pretože už časť toho priestoru zaberajú iné plochy, ktoré sú využívané, ale chceli by sme jej nájsť iné uplatnenie a to je hlavne kúsok pokojného miesta za mestom, kde sa ľudia môžu prejsť. A samozrejme chceme prepojiť toto miesto s ďalšími atraktívnymi miestami v meste. Chceme prepojiť tento priestor a Kalváriu ešte s Krížnym vrchom, kde je tiež náučný chodník, vinná cesta a celé by to tu mohlo potom slúžiť aj pre cyklistov, aj pre turistov, aj pre bežných ľudí, čo chcú len prísť na vychádzku v meste. No aj v tomto projekte naše mesto, kde vlastne vidíme, že aj zamestnanci slovenských elektrární prišli sem, obetovali svoj čas a jednoducho tu nám pomohli vyčistiť tento areál. To sú veci, ktoré si hlboko ceníme a takáto spolupráca presne takto by mala vyzerať. Ak takto bude vyzerať spolupráca aj v budúcnosti s ľuďmi, s organizáciami, s podnikmi, tak ja verím, že naše mesto a naše okolie bude krásne.